aj keď neskôr Peter bol chorý a tu sme trávili strašne veľa času, tak tá atmosféra, energia je tu neuveriteľná. No a túto lavičku som dostala k narodeninám, pretože som povedala, že mi chýba niečo krásne pod našou lipou. A keď si pozrieš bližšie, tak sú to dve hlavy. Áno. Jedna som ja, druhá je Peter. A aspoň takto sú stále spolu. Sedí sa tu úžasne. Áno. A tuto na mojej hlave zvyčajne mávam... To je tvoja hlava, hej? Toto je moja hlava a na týchto hlavách zvyčajne mávame nejaký pohár s dobrým drinkom. Na hlave. Na hlave. A potom ho máš v hlave. A potom ho mám v hlave, ale sedí sa tu hrozne dobre a Peter určite je veľmi naštvaný, že si nedáva s nami. A možno si dáva. Pozerať zhora. Viete, keď som z tejto miestnosti odvádzala môjho manžela, vedela som, že sa sem nevráti. A o pár dní som sa myšla, tak sa ma aj dcery pýtali, aj priatelia, a ty tam môžeš ísť však? A hovorím, a samozrejme. Lebo však tu sme boli spolu a ja viem, že tá energia je tu a manžel je hore na lúke a ja tu proste nie som, nikdy tu nemám pocit, že som tu sama. A keď ti ešte poviem, že nazbieram tu košík húb.